Vieš, ako spracovávať informácie? Žijeme v informačnej dobe, v ktorej prosperujú tí ľudia, ktorí vedia efektívne pracovať s informáciami. Na konkrétnom príklade ti vysvetlím, ako narábať a pracovať s informáciami, aby si patril aj ty k tým ľuďom, ktorým sa v tejto informačnej dobe darí napredovať. Informácia, ktorú si na konkrétnom príklade spracujeme, je nasledovná. Štúdie opakovane preukázali, že ak si nastavíš dosiahnuteľné ciele a vypracuješ plán, ako tieto ciele dosiahnuť, tak si výrazne zvýšiš šancu na úspech. Prvým krokom pri spracovaní tejto informácie je, že sa zamyslíš, či je táto informácia dôležitá alebo nie. Ak je dôležitá, tak s ňou treba naďalej pracovať, ale ak nie je dôležitá, tak ju kľudne vypusti z hlavy a odstráň. No pevne verím, že túto informáciu považuješ za dôležitú. Ak si v prvom kroku vyhodnotil, že táto informácia je pre teba dôležitá, tak v druhom kroku musíš posúdiť kontext tejto informácie. Musíš zistiť, kto ti tú informáciu povedal a prečo ti ju povedal. Môžeš tej informácii veriť? Je overená? Keďže táto informácia pochádza z mnohých štúdií, tak verím, že si uvedomil, že tejto informácii môžeš veriť. No a tretím, záverečným krokom spracovania informácií je, že túto informáciu použiješ vo svojom živote. Čiže túto konkrétnu informáciu môžeš použiť tak, že ak ešte nemáš nastavené ciele a vypracovaný plán, ako ich dosiahnuť, tak to začneš robiť, nastavíš si ciele a vypracuješ plán, ako tieto ciele dosiahnuť.